Je piatok 22. marca. Na programe RTV Stará Pazova následujú krátke správy. Predsednička Národného shromaždenia Anna Brnabičová pri príležitosti, že bola zvolená do tejto funkcie, povedala, že je dobré, aby sa ľudia rotovali, nikto nie je predurčený na nejakú funkciu a Srbsko tak napreduje. Ako povedala, vlast a prezident Vúčiť podali ruku opozícii, ale tá ruka ostala vysieť vo vzduchu. Sľúbila, že sa pustí do práce zodpovedne, zo so všetkou vámi, a pokúsi sa dať zo seba maximum, aby bol parlament otvorenejší pre verejnosť a tiež plánuje zveľadiť spoluprácu s inými parlamentmi. V plnej sále rektorátu Belehradskej univerzity boli včera udelené ocenenia s názvom kapitán Miša Anastasievič za rok 2023, ktoré sa udelujú raz ročne najúspešnejším jednotlivcom podnikateľom a inštitúciám s cieľom oceniť a zviditeľniť úspešné podnikanie v Srbsku. Medzi ocenenými bola aj prvá dáma Srbska, manželka prezidenta Tamara Vučičová a tiež riaditeľ a zakladateľ firmy Interkont Energetic energeticko-expertnej skupiny zo Starej Pazovy Slavko Vujovič, ktorého práca je zameraná na výrobu elektrických vozidiel, infraštruktúru pre e-mobilitu a je to prvá a jediná firma v Srbsku, ktorá vyrába nabíjacie zariadenia pre elektrické vozidlá. Je to magister ekonomických vied a jeden z prvých, ktorý ešte v bývalej Jugoslávii začal súkromne podnikať. Ocenenie kapitán Miša Anastasievič sa udeluje od roku 2000 v rámci projektu Cesta k úspechu. Z dôvodu, že volejbalistky klubu Jednota Stará Pazova získali titul Pohára Srbska, členky tohto klubu dnes slávnostne prijal predseda obce Stará Pazova George Radinovič. Srdečne im zagratuloval k získaniu ďalšieho titulu a v mene lokálnej samozprávy odovzdal volejbalovému klubu Jednota finančnú odmenu 2 milióny dinárov. Zároveň vyhlásil, že sa plánuje výstavba dvoch športových hal v Starej Pazove a Starých Bánovciach. Hala v Starých Bánovciach by mala byť dokončená do konca tohto roka a výstavba haly v Starej Pazove by mala štartovať začiatkom budúceho roka. V Starej Pazove bude nová hala na mieste, kde je dnes terén jednoty, ktorý bude zrušený. Kapitánka jednoty Milica Medvedová predsedovi Radinovičovi v mene klubu darovala zarámovanú skupinovú fotografiu z finále pohára a predseda klubu Bogdan Mamuzič sa poďakoval obci za podporu, bez ktorej by klub nemohol byť tam, kde je dnes. Opakujeme informáciu pre šoférov. Zajtra na pozajtra a v pondelok, teda od 23. do 25. marca, bude úplne zatvorená cesta od Lidlu cez Novú Pazovu po Batajnicu z dôvodu asfaltovania záverečnej vrstvy asfaltu a značenia horizontálnych dopravných znakov v tomto úseku. Vyhlásili to spodniku cesty Srbska. Alternatívne smery vedú cez diálnicu Belehrad Nový Sad alebo v Novej Pazove po bočných vedľajších uliciach. Ešte informácia, ktorá bude zaujímať šoférov. Od dnes od 15. hodiny platia nové ceny pohonných hmot. Aj dízel, aj benzín zdražili oproti minulému týždňu o 2 dináre za liter. Liter dízlu teraz stojí 201 dinárov a liter benzínu BMB 95 stojí 187 dinárov. Nové ceny platia do 5.29. marca. Už niekoľko rokov sa v základnej škole hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove realizuje tradícia, že žiaci, ktorí končia vzdelávanie v tejto inštitúcii, teda u 8. začiatkom jary, zasadia v parku predškolou svoj strom, tzv. strom generácie. Dve triedy u 8.1 a u 8.2 včera za pekného počasia posadili spolu strom Liquidambar, ktorý má zaujímavé červené listy a vyrastie do výšky 10 metrov. Tento strom pre žiakov predstavuje symbol rastu, prosperity, kamarátstva a keď terajší u osmaci v budúcnosti budú prechádzať okolo a pozrú sa na strom, spomenú si na školské dni a svojich spolužiakov. Akciu sadenia stromčekov podporuje miestne spoločenstvo Stará Pazova v spolupráci s profesormi a maturantmi. Ešte téma o najstarších žiakoch základnej školy. Dnes od 12. do 14. hodiny všetci u Osmaci v Srbsku absolvovali skúšobný záverečný test z matematiky. Zajtra od 9. do 11. ich čaká test z materinského jazyka a od 11.30 do 13.30 test zo zvoleného predmetu. Od 25. marca do 5. apríla sa budú analyzovať výsledky skúšobných testov. Tieto výsledky testov sa neznámkujú, majú slúžiť ako ukazovateľ, na čo ešte v budúcich týždňoch sa treba pri učení zamerať a zároveň u osmaci získajú skúsenosť, ako bude prebiehať proces na riadnych júnových záverečných skúškach, čo zníži užiakov stres aj obavy. V celej krajine je v tomto školskom roku okolo 65 tisíc osmakov, v staropazovskej obci ich je 618. Dnes zaznamenávame Svetový deň vody. Tento deň si pripomíname od roku 1993 s cieľom zvyšovať povedomie verejnosti o životnej dôležitosti vody ako zdroja, ktorý je nevyhnutný pre život na Zemi, pričom sa v súčasnosti mnohé časti sveta stretávajú s problémom nedostatku pitnej vody. Pri príležitosti tohto dňa sa Mara Gvozdenac z podniku Vodovoda kanalizácia rozprávala so žiakmi základnej školy Božko Palkovlevič Pinky v Starej Pazove a v rozhovore sa zamerali na tému starostlivosti a racionálneho využívania vody. O tom, že vodou môžeme šetriť aj my doma pri umývaní riadu či sprchovaní, o tom by mali byť edukovaní už tí najmenší žiaci. Zdroje vody na zemi nie sú nevyčerpateľné, zásoby rapídne klesajú v dôsledku rastu populácie, zrýchlenej industrializácie, znečistenia a klimatických zmien. Je veľmi dôležité, aby sme sa spoločne starali o to, nech vodou neplitváme, aby jej bolo dostatok pre všetkých, ako dnes, tak aj v budúcnosti. Na pozajtra, teda na kvetnú nedelu, sa v divadelnej sále v Starej Pazove bude konať výročný koncert detských skupín Staropazovského spolku hrdinu Janka Čmelíka. Začiatok programu je o pol 8 večer. Na pódiu sa predstavia nielen najmladší členovia Čmelíkovho spolku, tanečníci a speváci, ale aj ich rovesníci zo spolku Branka Radičeviča a okrem tanca a spevu tu bude aj hudba a recitácie. Cez víkend sa bude hrať posledné kolo v rámci volejbalovej súťaže Banka Poštanská Štedionica Superlígy Srbska. Volejbalistky jednoty zajtra o 16.00 hodine budú ako hostia hrať s klubom Partizán FBET. O mladý tiež zajtra o 17.00 privíta na svojom teréne železničiarky z Lajkovca. Muži z klubu jednota v nedeľu odohrajú na svojom teréne zápas proti Partizánu. Začiatok je o 19.00 hodine. Hádzanárky mladosti z Novej Pazovy zajtra o 19. hodine v rámci posledného 18. kola hádzanárskej ligy na svojom ihrisku privítajú súperky Vojvodiny z Nového sadu. Mladosti je aktuálne na 7. mieste v tabuľke Vojvodina 10. Víkend a futbal v 19. kole Srbskej ligy skupiny Vojvodina. V nedelu v Belegiši sa bude hrať obecné derby medzi Podunavcom a Jednotou. O Mladynac bude v nedeľu hosťovať v novom sade, kde si zahrá s družstvom Kabel. Vojvodinská liga skupina Juch radničky z Novej Pazovy hostiuje v Báčkomiarku, kde si zahrá s mladosťou. Dunaj zo Starých Bánoviec hrá v Pečinciach proti mužstvu Dolný Sriem 2015. Jadran v Golubinciach hrá s radničkým zo Šídu. Všetky zápasy začínajú o 15.00. Srbský tenista Dušan Lajovič vypadol po prvom kole z Mastersu v Miami potom, ako nad ním zvýťazil francúz Gael Monfi s výsledkom 2-0 v zápase, ktorý trval 1 hodinu a 34 minút. Po vypadnutí srbských tenistov Lajoviča a Miomira Kecmanoviča a po odchode Nováka Ďokoviča jediný srbský predstaviteľ v Miami je Láslo Dere. V sobotu v Starej Pazove polooblačno, narovnako sa budú striedať slnečné aj oblačné intervaly a bude príjemne teplo, hodnoty na teplomeri od 7 po 21 stupňov. Slabý až mierny vietor bude mať premenlivý smer v nedeľu ochladenie, na teplomery len 3 do 8 stupňov. Deň bude oblačný, upršaný, takže zo sebou si zoberte aj dážniky. Čo sa týka vetra v nedeľu, do obeda bude mierne fúkať zo severozápadu, po obede zo severovýchodu. Na závere ešte meninová rubrika. Dnes oslavujú sviatok mena Vesna a Kazimír, zajtra Darko Darius a v nedelu je kvetná nedeľa meniny má Gabriel. Piatkové správy končia, želáme príjemný zvyšok dňa.